Predstavte si na song za niekoľko odberateľov na Roblox na Minecraft. To bude rozdelené. Ideme na to. Kámo, auto! Bráško, chceš v Minecrafte ní, ale zase je to fúsení, ale potom ideme. To bolo sranda a ideme z dospieváka po stylu. Bráško, ideme. Dneska má tu koncert. Kámo! Alex. Idem. Kámo. To. Jediné, čo chcem našiť si set Roblox, snaží Roblox, ako bráško Minecrafte, ale zase horšie, nie len lepšie. Milujú Roblox, zavždy chci len slyšet Roblox. Mám bráško nejaké určité pravidlá, ale zase to im jedno, ale jej. Milujú ten Roblox, snaží šířet ten Roblox. Mám bráško asi na to jedno pravidlo, ale to je nuda. Ja ideme. Čau.